pri druhom diele relácii Zavri hubu. Náš minulý host, Peter Valent, sme mu kúpili darček, ale že je ešte stále panic. Tu ho máte. Dobre, ideme za ním poďte. Dobrý deň, Peter Valent. No. Ahoj, Pečko. Zlodne sa ide. Tu sme kúpili darček. Je to dál, že ešte panic. Čo s ním budeme robiť? No, to už je na vás, čo s tým budete robiť, ale tak... A ja mám teraz darček. Ďakujem to. Dajte na poličku, to je váš a pri bungolov. Dobre, to sa nám určite zíde. A čo, ako ste žili od našeho minulého stretnutia? Dobre, veľmi dobre mi to bola. Ako viete, kúpil som jablko na 3 €. Veľmi lacné, dobre je. A nedil som sa tu celý deň. Takže dobre. Dobre. A čo, už sa to zmenilo tako s tými ženami, alebo čo? No, stretol som jednu bolamečku ako toaletný papier. Všude. Ale kurva celá, no tak mi dala, no. A páčilo sa vám to prvýkrát v živote? Bola trocha krivá. Pričuvala na ľavo. Namrstá bola. Úzká bola. Masná bola. Chlpatá bola. Tak čo vám o tom povedať? Nie. Aha, dobre. A čo, ste stretli svoju matku? Kurvu oči, ako ste to nazvali? No tak, bola na východozápadnom Iraku, brekovala tam s nacistami a kurovali sa tam. Aha, takže... Chcete? No, čo sa nám určite príde. To, že ste ju nazvali kurvou, to asi malo takú príčinu. Ktorú? No tak, lebo je kurva. Jebala s 30 chlapmi a z toho nevedela, ktorý je ten pravý. Nepoznal som manžela s 30. Fú, tak, iba rozoznať kokoty nezvláda, že? To neviem, ani kokoty rozoznať, čo sú taký isté. Aha, by ste nám do kamery ukázal ten váš? Nie, nemám na nadvoň čas. Aha, je to fotálnik. Myška na počítač. Som z vás prekvapený. Tak si mi opäť, ty kurva. Veď už si ju bere. Kľud. A chcem sa spýtať, nechceli ste pokračovať v štúdiu? Nie, lebo teraz pracujem ako sociálny pracovník v Kopenkoše a garádi. Robím potrubia, dostávam 1 € mesačne. A toto jablko som šporil 3 mesiace. Zabiť platiť nemusím, lebo to mi platí sociálny úrad pre bezdomovcov. Ja niektorých mám dobrý už. A to je teplo, to je dobrý, lepšie ako v mojom kriku. Aha, a váš krik bol aký veľký, malý, jehličnatý, listnatý, povedzte na ňom o ňom dačo. Koľko rokov ste v ňom prebýval a tak? No tak v mojom kriku som prebýval určite dosť dlho. Asi takých 16 rokov, ale určite bol zelený, to si pamätám ešte. A potom neviem, potom bol zrazu kamión a zmizol. Ukradli mi ho proste krik. Ukradli vám váš krik? No. A veď vaša mama je v Iráku, tam je veľa roky. Ona nemá peniaze, nepošle vám nič. No ale ona je kurva, už som povedal. Tu tak máš? No. Tak. Že nemá vás rada vaša matka ani tak to môžeme brať. Nie, tak to musíte brať. Dobre, Nemôžete, musíte. A vidím, že tu máte fajné záclony. Koľko ste? Sám neviem už. Kúpal som to dávno. To by v podstate nie ani môj, ja som ho tu našiel, len tak do skľúče som sem vošiel. Bolo tvoje, no tak čo? Aha, takže vám to nedal sociálny úrad, ale vy ste si ho sám daroval. Ja som ho v podstate zohnal. Už mám, som si kúpil zámku za 2 €. Zamkol som si to tam. A je to dobre. Dobre sa to bieha. Takže už pracujete 5 mesiacov, keď ste mali 2 € na zámku. Rovných 2 €. A ešte 3 € na jablko. No. Už pracujete 5 mesiacov. A ako sa vám páči robote? Ako voláte šéfa, ako sa volá a tak? Aký je? No tak môj šéf je dobrý. Buď u nášho vyvečenci kokot dáme vyplatu. Volá sa Arnošt. Penisko má bologeň.
a chodí vonka za kurvami. Všetky peniaze, čo mám dávať na mňu, v podstate ja som mal napísané, že mám výplatu 15 eur, tak všetko dávať na kurvy a potom smrdí a je jednotý kapat. Dobre, ešte ten chladný záver z tejto relácii bude 3, 2, 1, bam!